Dobrý deň prajem. Dnes máme pripravený špeciálny zápas so slovenským veľmajstrom Jergušom Pecháčom. Je to tiež najmladší veľmajster na Slovensku, ale priebežne myslím, že tretí v rebríčku slovenskom, ale určite jeden z najsilnejších šachistov na Slovensku momentálne. Tak budeme hrať 4 partie tempom 15 minút a 5 sekúnd na ťah. Pekné od Jerguša, že mi dovolil tú bonifikáciu, lebo so slabým internetom potom ja spadám na čas často, takže 15 minút plus 5. Dúfam, že to budem zvládať aj komentovať, aj vysvetľovať, čo hrám, prečo hrám. No a dúfam, že sa máme na čo tešiť, tak prajem vám príjemné sledovanie a dúfam, že teda bude všetko fungovať. Ja sa ešte pozriem, že či ide zvuk tak, ako má. Pekné od Jerguša, že mi... Ale myslím si, že to je v pohode, dobre. A keď mohol by byť ten zvuk silnejší, tak ja sa ešte rýchlo pozriem na nastavenia, ale asi nebudem meniť nič. Len pre istotu. Som mal poslednú dobu celkom problém so zvukom. Dobre, môžem ho dať možno trošku silnejšie. Ale nebudem to už viac meniť, takže pohodlne sa usaďte. A môžeme za chvíľu začať. Ja si ešte pustím do pozadia hudbu, tak ako zvyknem. No a Bude to ťažké, lebo Jerguš je favorit. To priznávam, aj keď v 4 partiách sa nemusí to až tak veľmi ukázať, ale no, uvidíme teda, čo to budú za partie. Ja sa budem snažiť hrať čo najlepšie, ale zároveň, aby to bolo aj pre vás cenné. Tak ja teda idem prijať výzvu. Jerguš už zahral E4, ale neviem, že či táto partia nie je zrušená, pretože mám tú výzvu, ale no asi nie, asi sa začne, až keď začnem ja hrať, tak nám pôjde čas. Ale toto je hneď prekvapenie. E4 je hneď prekvapenie, lebo Jerguš hráva D4 prvý ťah. Výlučne posledné roky takmer stále D4, takže tu som nečakal, no ale poďme E5. No a môžeme začať, takže prvý ťah máme. Som zvedavý, čo si Jerguš pripravil na mňa. Má výhodu v tom, že keď občas pozerá môj stream, tak vidí môj repertoár. Ja nemám až taký dobrý prehľad o Jergušovom repertoári, ale je to aj kvôli tomu, že on hrá strašne veľa vecí. Dobre, tu ja zvyknem chodiť dáma F6, ale poďme solidnejšie, kôň F6, to je predsa len pevnejšie. A strelec D3, aha. OK, tak poďme D5, asi idem do prípravy, pravdepodobne idem dosť do prípravy, keďže to hrá tak rýchlo. No ale táto pozícia by nemala byť zlá, no. Tak získal som centrum, ale musím rýchlo zarošovať, musím skryť kráľa. Rozmýšľam, že či strelec D6 alebo strelec E7, aby som nedostal väzbu. Ja idem pre istotu radšej strelec E7. Dobre, H3, to je v poriadku. Takže E1, no zatiaľ sa vyvíjame, len Tá štruktúra, ktorá vznikla, je taká, že ja mám síce centrum, ale on do toho môže dať hocikedy C4 a predsa len ja mám 3 ostrovčeky, on má 2. Čiže tú štruktúru mám trochu rozbitú, ale vývin mám v poriadku, tak poďme strelec E6. Aj proti C4, aj zároveň ja sám chcem ísť C5. Takže chcem brániť aj tomu C4. No a napíšte mi, že či je všetko v poriadku, či zvuk funguje dobre a či fandíte,
či ste tu vôbec a či fandíte. A komu fandíte, komu držíte palce. Tiež môžete kľudne aj Jergušovi, Jerguš je veľmi silný šachista. No tak... Ako, čakal som nejakú prípravu, lebo aj včera spomínal, že sa nejak chystal, že budem prekvapený, tak možno myslel to E4, ale vzhľadom na vývin situácie aj som asi celkom spokojný. Bolo to dosť také nenápadné. H3, veža E1, nie že nenápadné, ale také neškodné. Myslím si, že som vyrovnal. No asi lepšie nestojím, to by som preháňal, ale myslím si, že pozícia je vyrovnaná z nejakého objektívneho hľadiska. Akurát to, že mám rozbitých pešiakov, ale zase na druhej strane mám plán C5. A všetko OK. Zvuk výnimočne dobrý, hej, tak porazil som tohto môjho súpera opäť. Nemám vždycky problém s tým zvukom, no tak už som taký, no tak neviem tieto technické veci dobre nastaviť, tak mi to robí občas problém, niekedy nejaký výpadok. No neviem, čo on chce hrať, teraz určite sa chce vyvinúť, no chce ísť možno... Neviem, no toto H3 sa hráva kvôli tomu, že chce ísť dáma F3, aby nedostal SG4 tempo. Ale teraz dáma F3, tým, že nemá ešte vyvinuté ľahké figúry a vyvíjal by dámu, tak to sa mi zdá byť tiež podozrivé. Ja by som išiel asi C5. Takže on by predsa len radšej by mal vyvíjať ľahké figúry. Ale niekde to tu pokazil, podľa mňa. Nie, lebo už sa, vidíte, už sa zamyslel a teraz očakávam, že možno môže ísť B3 a C4, že aj takto C4 si pripraviť, len C4 není žiadna výhra až tak, hej, zase na druhej strane ja mám, ide B3 a plánuje C4, lenže toto ešte nevyriešil všetko, lebo ja môžem aj D4, môžem aj zobrať. Tým pádom mu tiež urobím dve ostrovčeky, takže rozbije si štruktúru. No a je to ďalší pešiakový ťah. Hej? Nie je to vývinový ťah, je to pešiakový ťah, takže ja môžem zvažovať už možno aj nejaké kôň E4. Napríklad s ďalším strelec F6, keďže tam má oslabenú túto diagonálu. To by mohlo byť celkom dobré inak. Kôň E4. On keď vezme, nemôže zobrať, lebo na D1 ešte. A keď to iba tak vymení, tak získam dvojicu strelcov. No, zaujímavé. Taký normálny ťah je C5, hej. Každý by zahral asi C5 a príliš by nad tým nerozmýšľal, lenže ja zahrám C5, on zahrá C4, no to tiež môžem zobrať, a stojím dobre. Tak mám dva ťahy kandidáty, buď C5, alebo kôň E4. Rozhodujem sa medzi týmito dvoma ťahmi, nevidím, a môžem zahrať aj nejaké takéto, vieš, aj 8, vývinové, ale C5 alebo kôň E4 sa mi páči najviac. No, na C5 on zahra asi SB2, on C4 mi proste nechá, potom pôjde strelcom na F1. A teraz, že či som sa príliš neoslabil, ani neviem. Ja idem radšej to kôň E4, aj keď... Nie som si istý, ale radšej sa chcem takto, lebo chcem ísť SF6 toto vybojovať. No a pokiaľ mi toho jazdca vezme, tak získam dvojicu strelcov, ale asi mi ho vezme. Asi mi ho bude brať. Ja som vôbec nehral rapidové partie, tu na Lichessi mám myslím, že 12 partie odohraných a dneska som ich hral ešte ako tak cvične, aby som nejaké elo získal, lebo ja som mal iba 2000 elo, som tam nehral vôbec a už mi aj zmizol ten otáznik, že ja som tam nejakú partiu prehral, takže som nahral
len toto 2343, ale tak aspoň takto, aby som nemal príliš od Irguša veľký rozdiel, tak som si nejaké cvičné partie zahral. No teraz, ja neviem, no tak môže zahrať strelec B2, môže zobrať na E4. Na strelec B2 dostane strelec F6, to čo som vravel pred chvíľou, že tam po čiernych poliach. Skôr očakávam, že zoberie. Zoberiem. A teraz tá dáma tiež sa asi vymení, ale nech ja zoberiem. Čiže možno zahrať strelec B2. Povedzme, že vymením. No a teraz budem mať dvojicu strelcov, trošku rozbitú štruktúru, ale v podstate môžem byť spokojný. Zahrám asi F5, aby som týchto pešiakov rozpohyboval, že chcem F4 niekde nejak ich tlačiť. A spolu s dvojicou strelcov, keď mám strelca na B2, ja zahrám SC5, môžem útočiť na F2, môžem ísť veža D8, samozrejme bojovať o D-stĺpec, len ten jeho D-stĺpec, pokiaľ stĺpec má význam vtedy, keď máte polia vniku, keď on získa takto stĺpec a toto tu všetko budem kryť, tieto polia vniku a tieto na posledných troch radách, tak ten stĺpec mu nerobí až takú veľkú výhodu, ale môžem o neho bojovať samozrejme, ešte vymeniť veže a prejsť do úplne do koncovky s dvojicou strelcov. No a to ešte musí najprv zobrať na E4, to vôbec není jasné, že či vezme na E4. Rozmýšľa, no tak nevidím iný ťah príliš. Ešte rozmýšľam, že či strelec E4, či nemôžem po strelec bere E4 zahrať taký srandovný ťah, že strelec F6. Môžem zahrať strelec F6, inak to by som ho asi aj prekvapil. No to by bola sranda. Strelec F6? To je úžasné, no. Tak ako C3 nechce ísť, hej, lebo to už potom vezmem, to C3 je hrozné. Čiže možno môže ísť po SF6, môže zobrať, král H7 a teraz zahrať C3, s tým, že získal pešiaka, no ale musel zahrať také C3, ja mám ešte D4. No a teraz tam ho idem rozbíjať, on zahra SB2. Je to zaujímavá obeť pešiaka, no, ako strelec F6. Normálne by som zobral a tempo debere E4, ale strelec F6 je tak lákavý ťah. Ale je to blbosť asi, že? On zoberie proste tu. Zahra C3. Ja zahrám D4. On zahra strelec B2. Už mi chce zobrať. A ja keď zahrám niečo ako D3, tak mám síce voľného pešiaka na D3. On zahra kôň D2. Ale ten pešiak na D3. No však kompenzáciu mi to robí. Ale neviem, či viac. No, zahrám dáma D7, ja si ho podporím. Budem mať takého silného pešiaka na D3. Je to zaujímavé, neviem. Neviem, či to vychádza. Strelec F6. Určite zvažujem buď to, alebo zobrať strelca. Zobrať strelca je bezpečnejšie. To je bezpečnejší ťah, no. Po strelec F6 ja možno nevidím nejakú jednoduchú srandu, napríklad strelec A3, čo ja viem, čo sú to za ťahy, ale to už môžem aj zobrať. Čiže asi SH7, král H7, šach na H5 mi nevadí, to sa vrátim. Musí ísť C3, ja dám D4, zase šach mi nevadí. Musí ísť SD2 alebo SB2 po D4. No ale potom keď zahra SD2, nechám to stať, keď zahra SB2, zahrám D3 a budem mať takéhoto voľného pešiaka. Teraz, že či to stojí za tú obeť alebo nie? Ja si myslím, že to by mohlo byť. Že by to mohlo stáť za to. Ale
Ale nie som si istý. Ja zoberiem na E4 radšej. Nie som si istý tým pešiakom menej, lebo on keby zahral tam strelec B2, kôň D2, dáma C1, potom by zahral C4, proste toho strelca by chcel vymeniť. A držal by. Teraz je to taká situácia, že mám dvojicu strelcov a on nemá za to akože nič. Hej. Mám toto rozbité, ale nemá za to nič také hmatateľné. A tam by mal pešiaka, mal by na čo hrať tú partiu. Nechcel som narušiť rovnováhu až tak výrazne. Takže radšej beriem na E4. Veď mne remízami ako... Nechcem hovoriť o remíze, ale chcem hovoriť o tom, že no proste nechcem zbytočne riskovať a radšej takto. Ale keby som hral vážnu partiu, tak ešte sa zamyslím, možno na nejakých 50 minút ešte by som sa zamyslel nad tým strelec F6 a možno, že by som to vo vážnej partii sa odhodlal zahrať, ale tu v rapide som nechcel strácať veľa času. No teraz sa budú meniť tie dámy po D-stĺpci, čo som už hovoril pred chvíľou. On ide kôň C3, napáda mi tu. Dobre, ja dámu vymením, lebo dáma... Keď máte dvojicu strelcov, je fajn ísť do koncovky. Takže poďme, vymeníme dámu. Sice mu dám väžu na D-stĺpec, no možno zvažuje aj koňom zobrať, aby hneď napadal E4 a nejaké F3 a tak, ale prirodzenejšie je väžou. No a teraz môžem ísť napríklad aj strelec F6 zobrať tu a tam tá koncovka rôznofarební strelci už by mala byť remíza, ale snažím sa o niečo viac zabojovať, čiže asi pôjdem F5. Len rozmýšľam, že či neriskujem, že kôň D5 a to môžem aj vymeniť. Dobre, no F5 je... Mimochodom, strelec sem, F6, strelec B2, on bude trošku vo väzbe. Hej, tak to by som... Môžem ísť veža D8, musí ísť kôň A4, keď chce tú väzbu vyriešiť, tak musí ísť kôň A4, potom sa to vymení na B2. A ja až potom zahrám F5, ten kôň na B2 bude stať trochu zle. A potom pôjdem kráľom do centra... Kôň A4 sa vráti, ja pôjdem král F7, kôň C5, král F6. Budem mať kráľa v centre, ale vymením dvojicu strelcov. Tak rozmýšľam, že či mi to za to stojí to takto vymeniť, alebo mi to za to nestojí. Pretože keď zahrám F5, tak ten jazdec bude silný na D5, viete? On tak zahrá aj tak SF4 a proste je silný na D5. Takže ja idem radšej toto strelec F6. Výhoda dvojice strelcov je v tom, že ju môžete vymeniť, keď sa vám to zdá byť vhodné. Neviem, či toto je úplne najvhodnejší moment, no ale... Vadil mi ten kôň na D5 a SF4, bol by aktívny aj tak. Takže chcem to zahrať jednoducho takto. No a hrať koncovku veža strelec proti veža jazdec, to by mala byť aspoň učebnicová výhoda, ale zase mám slabiny, hej, čiže on keď dá koňa na C5, potom v budúcnosti po výmene na B2, tak ten jazdec sa nebude dať vyhnať, no. No tak vďaka, že držíte palce. Kľudne môžete aj Jergušovi napíšte, že či sa vám páči táto pozícia, ktorú hráme. Aha, on nejde kôň A4 hneď, vidíte? On tým, že je koncovka, hneď si ide aktivizovať kráľa. No tak to je asi správne, ale ja môžem ísť C5, C4 vyriešiť... vyriešiť síce pešiaka, ale... Ale on dá kráľa do hry. Ale asi idem do toho, idem C5. No totiž to ja môžem aj strelec D4 sa upevniť, tak a F5.
aj keď to asi nie je nič moc. No, on urobil veľmi dobre, že ide kráľom do centra. Ja som tiež mohol takto ísť, ale on by tam mal strelec A3 stále. Hej, teraz už nemá strelec A3, čiže teraz už kráľ F8 môžem zahrať ďalším ťahom. Ale predtým som to nemohol. Takže tak. No a chcem ísť C4, chcem sa zbaviť ostrovčeka. Takže napríklad král E2, C4, kôň A4. A teraz ja by som mohol zobrať, on vezme. No a zahral by som... Toto by som nebral, lebo to by som mu otvoril vežu, takže to by som nechcel zobrať, ale nejaké veža C8 v tom zmysle, možno král F8, král E7 a potom veža C8. Tam by bola taká nejaká vežovka. No istý si nie som, možno po král E2 radšej král F8 najprv a to C4 si nechať na neskôr. Keď zahra kôň A4, zobral by som. Potom toto môže byť slabé. Zmyšľam, či nie nejaké strelec D7, či neurobiť, že... ubrániť v tom kôň A4, ale to je asi hlúposť. 4 kôň A4. No nie, ja idem jednoducho král F8. Tiež potrebujem dať kráľa do hry. Ale už asi nestojím ani lepšie, už si skôr myslím, že bojujem o remízu, možno som mal zobrať na C3 radšej, lebo tu už lepšie nestojím, toto snažiť sa hrať na výhru, túto pozíciu môže dopadnúť tak, že to nakoniec prepísknem. No, strelec D4 teraz žiaľ nejde, lebo on dá C3 a potom mi vezme na C5, čiže ja musím ísť toto. A teraz mám trošku slabinu na C5, ale však zahrám král E7 úplne jednoducho. A potom chcem ísť teda F5, keď zahra král E3, zahrám F5, E4 si pokriem a po kôň A4 chcem ísť C4. Teraz som si všimol, že mohlo by mi vadiť C4, keby zahral, že ma zafixuje na C5. To je inak dosť nepríjemné. Ale to by som mohli zvežať D4 a po kôň A4 král D6. To by som mohol asi takto sa pokryť kráľom na D6 a potom ešte dám král C6, veža D8 a získam na D stĺpci hru. No, je to asi vyrovnaná koncovka. Hej. Pýtate sa, že Jirguš, kde to streamuje? No Jirguš nestreamuje. Jirguš je host v tomto mojom streame. Streamuje druhý človek, iba keď hráme s YouTube kanálom Roberta Peter Šachy, ale teraz to není takáto spolupráca. Teraz hrám iba ja, proste dohodnutý zápas s Jirgušom, ktorý nestreamuje. No on ide C4, áno. On ide C4 a teraz ja idem veža D4, som chcel ísť. Vymeniť sa mu to nechce. Král E3... Inak on môže ísť král E3. Ale to ja dám takto. A keď vezmem vežou. Asi je to OK. No poďme veža D4. Na kôň A4 mám král D6. Aspoň dúfam. Keď vezmem B4, je král bere C4. A šach, mám král D5. Joj, a šach. Aha. Tak nie, on išiel král E3, ale toto tam mi nebol ten jasný, ten variant.
Inak ani tu mi to není jasné, no tak. Ajajaj. Ani tu mi to není jasné, lebo on môže zobrať kôň A4 a po kráľ D6 zase môže zobrať B4, tak šach. Ja som nevidel tento ťah, vieža C5. Vieža C5 som nevšimol si. Aha. No ale to je problém. No ale môžem ísť tak. Tak, môžem ísť šach najprv. A keď pôjde sem, dám vieža D2, budem mať vežu na druhej rade. Ale to je zlá pozícia. Aha, to je zlá pozícia, veľmi. No. To je problém, že visím na C5, tak. Tak, B4 šach. No a úplne som nevidel, že C5 tam na konci. A takú dobrú pozíciu som mal. A čo, a zda to neprehrám. No tak ja to budem musieť zobrať. Zobrať takto škaredo pešiakom. Zmyšľam ešte, že kôň A4, král D6, zobrať král E5, že by som sa takto kráľom dostal do hry, ale to mi ešte vezme na E6, no tak ja to musím zobrať. Ach. To som teda pokazil, no. Chcem mi aspoň toto pohroziť. Ale to sú také hrozby, že asi nič moc. Mohol som ísť možno radšej G6, no. Dobre, OK, no tak aspoň mám tu nejaké hrozby. Škoda, že tam som, keď som zahral to král F8, král E7, tak tam to bolo podľa mňa zlomový moment, lebo som to chcel hrať proste na výhru a to už nebola pozícia, ktorú hráte na výhru, hej. Tam trebalo sa zmieriť s tým, že idete to remizovať a je to OK, no, že nie je hrať na výhru. Takže to bolo zlé rozhodnutie. OK, poďme král F6, ešte neviem, že tým strelcom, že či na F5 alebo na B7, to si ešte nechám v zálohe. Takže buď to, alebo to. A radšej chcem vyvinúť kráľa s tým, že keď po B7 on by zahral F3, tak chcem tam napádať tých pešiakov. No ale on obsadzuje stĺpec, aha. No, tak poďme H5. Chcem mu na G2 vytvoriť slabinu, že keď zahrá F3, tak bude na G2 slabý. Môžem to v budúcnosti možno trochu nejak využiť. Aj keď zatiaľ nevidím presne ako, ale to by mohol byť plán. Tak ešte treba sa snažiť, samozrejme, nebudeme zúfať, že som stratil pešiaka. Normálne partia trvá ďalej. Ešte je to pomerne otvorené, nejaké šance tu možno sú. Aj keď samozrejme Jerguš je Jerguš, no. Tak dobre, teraz už asi nastal čas zahrať strelec F5 šach, aby ten král išiel preč. No a potrebujem si rozohrať figúry. Poďme G5. Nejaký nástup pešiak mi tam robiť, lebo veľmi iné nemám čo hrať.
Takže aspoň takto. No a on ide možno jazdcom na E4, možno na D3. Proste zlepší si jazdca z B2. Takže dobre to zahral. No tak ja idem asi... už tu veľmi nemám čo hrať. Môžem ísť D3, ale to koň E4. No nič, idem H4 a pomaličky táto partia je asi vybavená už. Musí si dávať pozor ešte na technické nejaké prevedenie tej výhody, ale pešiak viac je už bližšie asi k výhre ako k remíze táto pozícia, ale snažím sa tu vytvoriť mu slabinu na H3, čiže keby zahral povedzme kôň D3, tak ja chcem ísť G4 a na H3 mu zobrať. Keby povedzme zobral, tak dobre, zoberiem a potom chcem útočiť na G2, čiže buď vznikne slabina na H3 alebo na G2. Tam chcem mať takúto protihru, pretože na dámskom krídle žiadna protihra určite nie je. No a teraz môžem ísť do vežovky. Vežovky sa hovorí, že sú remízové, ale táto pochybujem, takže ja idem radšej král G6. A on ide C5. Dobre, toto poďme A5 tu, aby si neupevnil tých pešiakov pomocou B4, čiže chcem ísť napríklad zobrať a veža tak a tak. Očakávam ťah A3, lenže po A3 by prišlo... Po A3 by prišlo veža B8, alebo aj strelec A6, tam by tých pešiakov oslabil. A teraz má silného jazdca na D6, ale tu mám protihru zase na druhej strane. Čiže keď zahra král D3, ja dám A4. Keď aj vezme, tak ja vezmem na B3, keď na B4... otvorím si tam vežu, takže poďme A4. Tá protihra je strašne slabá, ale asi jediná, ktorá tu momentálne sa ponúka. No a potom budem musieť ešte toho pešiaka voľného pretaviť do dámy. Teda premeniť na dámu, tak. No, uvidíme, ale tak má 2 minúty. Keď ešte by stratil nejaký čas, tak možno bude mať problém s časom. 2 minúty ešte bohate, to je ešte úplne dosť, ale zatiaľ tak. No teda, dobre, teraz on mi už možno aj bude chcieť obetovať na E6 kvalitu, hej. Čiže keby som zahral povedzme takýto ťah, a neviem, že či nemôže obetovať kvalitu na E6, preto ja zahrám najprv, môžem ísť veža A8, ale on môže ísť aj hneď C6 vlastne a potom už hrozí zobrať, čiže ja idem kráľom radšej bližšie do hry. On síce, on môže ísť kôň E4, ja dám král F5. No, keď vezme tu, tak mám veža A8, potom vezmem na A4 so šachom, ešte možno aj A2, aj ten král je už bližšie k pešiakovi, takže preto som išiel král F6, aby som na A4 zobral so šachom. Ale no, je to už zlá situácia. No, ale dobre, keď by nezobral na D4, že by nejak vežou chcel, tak ja môžem aj kráľom takto ísť, čiže on musí mi držať kráľa. Vravím, po kôň E4 mám král F5, to je asi v pohode. Možno kôň B7, ale to je tiež šach, zase musí s kráľom naspäť preč. Potom dám vežu tu alebo tu. No, sú tu určité technické komplikácie. A veža E4. Takže on to chce zobrať takto easy vežou. No dobre, tak tento ťah potvrdzuje jeho výhru, aj keď ja mám strelec D5,
A konec koncov tu bude protihra možno, takže poďme. Sd5, tak, on má kôň e4 šach, ale to ja mám strelec, bude e4 šach proti šach. OK, tak on má čo ešte, kôň e8 má. To je král f5 alebo král g6, dobre, poďme sd5. Zaujímavé, on môže ísť ale veža g4. No, na veža g4 dám veža a8. A to bude v pohode. Dobre, poďme veža a8. On môže zobrať kráľom, ale to je se6 a potom vezmem tu. Jazdec e4 šach. Aha, no a teraz už musím ísť do vežovky, lebo keď uhnem kráľom, král e7, král e7, že by, král e7, veža bere g5, strelec bere e4, král bere e4, veža bere a4, budem tam mať ešte voľného pešiaka, ale potom asi stratím toho. Dobre, keď by som zobral, on vezme vežou, ja vezmem tu, on môže ísť aj c6. Môže ísť c6, ten pešiak sa presadí do dámy úplne ľahko. Aj keď nie, c6 je veža a6 vlastne, čiže on musí zobrať, ja vezmem tu, on ide teraz c6 a jasné, no a toto je vyhraté. Mhm. Takže ja idem král e7 radšej. Hrozí f5. Ale dobre, tak idem do tejto vežovky, sem. OK, šach. Tak teraz kráľom, mal by som sa držať akože tu, ale poďme král f6 radšej, lebo na d7, keby som išiel, tak som ďaleko potom od kráľovského krídla. No a teraz hrozí d3. A keď zahrá veža d5, tak myslel som, že no, môžem zobrať, on vezme, ja dám tak, on dá veža d5 a ja teraz dám sem. OK, vezmem. c6 nejde, lebo to je veža c2. Aha, on môže ešte inak urobiť, ale dobre, tak ja vezmem hneď na f2. Po veža c4 ja môžem ešte zobrať na g2, sem, veža g8. Aha, tak. No tak tiež. Teraz c7 je veža c2. Veža c4 je veža g8, veža c8, čiže tu začínajú byť reálne šance. Možno sa mi to iba marí, no tak ako tá pozícia je asi prehratá. Aj tak teraz on vlastne prejde kráľom, že? Uh-huh. No dobré, a keď ja zahrám kráľ g5, zahrať tak, f5, tak. c8 vymeníme na c8, idem f4. On mi dá šach, ja sa uhnem. On dá tak a vlastne ja som... Jasné, toto je prehraté. Čiže ja musím tým kráľom držať tú vežu, ale ju ani neudržím. Ja ju totiž to neudržím asi. Král e7, král c6. Nejaké f5, tak... No... To je nič moc. OK, toto je prehrata. Lebo on mi tam odšachne kráľa potom na konci. Takže toto je prehrata koncovečka. No, a teraz mi dá šach. Alebo môže mi aj dať... Aha, tak nemusí mi dať šach. OK, toto nejak zvláštne zahral.
Aha, jednoducho tak, hej, dobre, jasné. OK, veža F8. Tu mi odzoberie dámu, tak ja sa vzdávam. Ja sa vzdávam. Tak prvú partiu Jirku už vyhral, ale ideme ešte na ďalšie 3. Boli tam trochu technické problémy od Jirguša, ale možno, že len nechával napätie pre divákov, aby to bolo také, že... Ale nie, nie, tak ja si myslím, že sa hrá naplno a proste sa snažil čo najviac. Takže odvetu ja myslím, že prijal. Tak poďme. Teraz mám biele, hej, ja. No. Som zvedavý, čo vymyslel na Španielku. Á, koň E7. Tak poďme tak. Koň E7 je taký moderný systém, že dávať toho jazdca na G6. Hral to Fan Forest, ale teraz, keď je ten jazdec na G6 a vlastne zanedbáva trochu vývin, tak myslím si, že netreba ani že C3 a D4 pripravovať ten prielom v centre, alebo no, nástup v centre, ale rovno D4. Keďže stratil tempo, zahral dva ťahy jazdcom, tak ideme hneď D4 využívať, že on má ešte kráľa v centre a my už máme zarušované. A nič také veľmi sa nedeje, lebo môže zobrať, zahrať napríklad strelec C5, ja zahrám asi koň F5 a zarošuje, čiže on toho kráľa úplne v pohode stihne skryť, no ale keď by zobral, tak mne ostáva pešiak v centre, on nemá pešiaka v centre, takže aspoň takto takáto výhoda, akože no, strelec C5 ide na C5. No tak poďme tu. Ja môžem ísť aj strelec E3 a po výmene na E3 a mať takú pozíciu, že na D5 jazdca previesť, celkom by to mohlo byť fajn. Tak poďme strelec E3. No teraz keď sa to vymení, ja mám polotvorný stĺpec D, takže ja sa chcem na D5 dostávať jazdcom. Toto, on má zase polotvorené E, čiže on má predsunutý bod na E5, ale musí ešte zahrať asi D6, aby si vyvinul strelca. Ja E4 jednoducho pokryjem jazdcom. A myslím si, že by toto mohla byť nejaká malá výhoda za bieleho. Nebo on ide taký čudný ťah, pozrite sa. To ja už môžem aj sa snažiť nafúknuť nejakým F4, ale najprv dokončím vývin. Možno mu vadilo aj zdvojenie na C6, tak preto radšej ustúpil jazdcom, ale ja by som to asi nebral, lebo to by som mu rozohral figúry, aj keď no, zdvojil by som mu pešiakov, čiže mohlo by to byť celkom dobré. No a teraz poďme sa ďalej vyvíjať. No tak dajme dáma D2. Chcem ísť veža D1, veža E1 a kon D5. No, toho strelca budem ešte potrebovať. Možno, že ho dám na G2. Ale je to taká dobrá harmónia figúr. Takže otvorenie, s otvorením som spokojný. On je stiesnený na troch radách. Môže sa vyvinúť asi len niekde na D7 alebo na E6. Nejak takto. Ja môžem potom v budúcnosti aj cez F4 ísť, ale už nie je tak jasné, že či aj F5, lebo to by som mu oslabil E5 pole, takže to asi nechcem, ale tak som zvedavý, no počkám si, že čo čierny urobí, že či chce ísť F5, alebo čo chce ísť. No tým F5
sa oslabí, ja to môžem odignorovať, zahráme žiad D1. Proste F5 samo o sebe nepredstavuje až takú hrozbu. Možno ako hej, že chce ísť F4, F3. Ale zanedbáva vývin, hej, aj si kráľa oslabuje. No, predsa len ide F5, dobre. Predsa len takto. Ja som vravil, že chcem ísť veža D1 asi, ale... No, poďme veža D1. Jasné, že F4 je jeho aktivita. Inak toto, ja som to asi pokazil, že on keď dá F4, tak on získava strašne silné pole E5. To som si teraz až uvedomil. Ja síce budem mať D5 pole, ale on bude mať E5. Keď zahra, že F4, kôň D5, F3, G3, zahra kôň E5, tak ten jazdec mi bude robiť problém. No, uvidíme, no, čo z toho vznikne. Kôň D5, teraz C6 mi nevadí, lebo to ešte není vidlička, môžem zobrať na E7. No ja väčšinou takto aj vidím dobre z otvorenia, ale potom potrebujem viac času sa... Alebo nie, že viac času, no tak potom zvyknem robiť chyby niekedy v strednej hre. Tak ale kto nerobí chyby, nech sa ozve. Takže F3, očakávam, že zahra F3. A na to ja zahrám G3. A budem mať slabé biele polia, ja viem, ale však to ja viem pokryť, hej, ja mám ešte biele polia na strelca, zahrám SF1, tie polia úplne v pohode pokryjem. A takže taká zvláštna štruktúra F3, G3, no len získava to E5 pole. A možno, že keby zahral aj hneď kôň E5, rozmýšľajme, že tak. Dobre, F3, G3. Teraz, že by zahral povedzme kôň E5. Tak tohto jazdce budem potrebovať vyhnať. Môžem ísť dáma G5. Chcem vymeniť dámu. Dámy chcem vymeniť, aby som už nedostal mat potom. Koncovka je v pohode toho jazdca. Môžeme vyhnať jazdcom. No ale to by už mohol zobrať asi tu. Dáma D8. Veža D8. Teraz budem musieť zobrať pešiakom. A ostane mu taký silný strelec proti môjmu strelcovi. Teda silný jazdec proti strelcovi. No, tá koncovka... Celkom zaujímavá by to mohla byť ešte koncovka. Čiže tam dáma G5 je taký aktívny ťah. Tak možno zvažuje zobrať najprv, ale to tiež mi dá dámu na aktívne pole na D5. A po král H8... mi hrozí C6, čiže budem musieť ešte stratiť tempo s týmto strelcom. No a nestihnem ísť na F1 na jeden krát, čiže asi zobrať je silné. Toto by som sa bál, že mi spraví tak. Tak král H8. Král H8 hrozí C6. Že ja zahrám povedzme SC4, on zahra... Á nie, on ide kôň E5 hneď. A tak tu som chcel ísť dáma G5. Keď vezme na D5, vymením na D8, zoberiem na D5 a možno aj koňom, lebo keď dá C6, tak mám kôň C7 ešte výhovorku a šach a... Aha, nie šach, nie. Tak. No asi idem kôň, teda dáma G5, asi...
chcem vymeniť dámy, lebo ten mám horšieho kráľa ako on. Takže chcem vymeniť dámy. No a inak pozývam vás aj na útorok, keď môžete hrať aj vy, zapájať sa, priamo budem aj vaše ťahy počúvať, alebo teda hrať z party s Petrom Koupným. On tiež bude hrať s divákmi a ja budem hrať s divákmi aj on. Nie, že by som vždy dal na vaše rady, ako niekedy zahrám aj svoj ťah, ktorý budem považovať za najlepší, ale teda budeme mať pomoc divákov, aj vy, aj YouTube kanál, aj teda ja, aj YouTube kanál Robert a Peter Šachy. No tak on ide teda do tejto koncovky, takže poďme, dáma bere D8 a teraz ja som rozmýšľal, že či nemôžem koňom zobrať, lebo on keď dá C6, ja mám kôň C7, beža B8, SB3 a teraz, že či toho jazdca strácam. No, tak nevyzerá, že strácam, lebo ja zahrám SB3, ale on môže ísť král F8 a po strelec B3 zahrať král E7 a nedovolí mi vyskočiť cez E6, čiže ja to budem musieť zobrať žiaľ takto. Ale nevadí, tá pozícia není horšia podľa mňa za mňa. Môžem ísť veža E1, strelec D3, mám v pohode figúry. Ja viem, že tento jazdec na E5 tu svieti, jak superhero, ale tak to je jediné jeho, ako jediný triumf. No, dobre, teraz myslím na C2, tak ja idem SD3. Môžem ísť dvojiť pešiakov, ale to už tento jazdec tam nebude taký skvelý. Takže SD3, veža E1 a hráme. No tak tá pozícia je asi normálna, no tak dobre, uvidíme, čo spraví. Môže ísť, nemusí to brať na D3, môže ísť veža F8 alebo tak, ale potom prečo išiel strelec F5, hej, tak ja som to v pohode pokryl, dám veža E1 aj tak, tohto jazdca môžem prevázať na E6. Dokonca asi po veža F8 by som zahral hneď kôň B5. Hneď, hej, lebo tam na C7 neviem, ako bude kryť. Veža E1 ešte má čas, ten ťah není nutný zahrať, veža E1 nemusím. Má, ty budeš mimo, no tak žiaľ, no tak budeme to možno opakovať, tých live prenosov vyzerá, že teda bude pribúdať, tak ja som tak presedlal skôr na tento live systém. Takže takéto partie budeme, alebo také zápasy budeme aj v budúcnosti opakovať. Aj s Jergušom možno. Toto je taký, ako sa hralo teraz ten, aj teraz sa hrá Magnus Invitational, vlastne finále sa dneska hrá. Magnus proti Nepomiačimu. Teda Magnus proti Sovi a Nepomiači s Girim v finále. Tam hrajú presne takto zápas, že 15 plus 10 tam hrajú tempo. A ako keby prvý polčas a druhý polčas, že meč 1, meč 2. Takže ja mám ako keby s Jergušom meč 1, tak neviem, že či bude Jerguš chcieť aj odvetu, alebo že či ja budem chcieť odvetu. No, ale poďme teda k tomuto. Strelec D7, to je inak silné, lebo bráni tomu kôň B5. Keby zahral veža F8, tak ja som chcel ísť to kôň B5. Teraz to bráni. Sice strátil takto akoby tempo, ale to nevadí, ja môžem ísť strelec B5. Nie, ja môžem ísť takto, že strelec B5, môžem ísť aj veža E1 a strelec B5 až potom. Tak poďme veža E1, rozohrať si vežu. Aj keď on má ťah A6 teraz. A to je nemilé, že on keď zahra A6,
pokrie mi tieto moje B5 skoky. Ja potrebujem dostať jazdca na E6, čiže tak má to celkom logiku zahrať A6, aby ma tam nepustil. Ale môžem ísť tiež aj kôň E4 a cez G5, po kôň E4 čo zahra, že ešte zahra H6 alebo čo? Nie, on ide veža E8. No tak teraz už chcem ísť strelec B5. Poďme strelec B5. Zdravím Jaroslava, vďaka za zapojenie sa. Aj že držíte palce. Tak, strelec B5. Dobre, táto koncovka je pravdepodobne vyrovnaná. Keby sme išli do detailov, tak je asi aj tak vyrovnaná. Ale no, záleží teraz, že či ja uplatním svojho jazdca takým spôsobom ako čierny, lebo čierny už svojho jazdca má vyriešeného. Platí v pozícii, že keď vám stojí dobrý jazdec, tak máte dobrú pozíciu. Alebo mali by ste sa hlavne snažiť vyriešiť svojho jazdca, nech má dobré políčko, lebo ostatné figúry sú mobilnejšie a ľahko ich zlepšíte, ale jazdec, kým zlepšíte jazdca, to niekedy trvá aj 3-4 ťahy. No a práve toto je môj úmysel, že po výmene na B5 jednak bude vysieť na C7 a tiež ho môžem prevádzať na slabé pole E6. Taktiež F3 napádať, hej? Takže aj to je možnosť. No dobre, on ide veža D8, to môžem aj zobrať a zase isto kôň B5 a kôň E4, dobre, ja to vezmem a idem kôň B5. Taktiež môžem teda toto, hej, až no, veža D3 už nie, ale môžem to dvakrát napadnúť. A mám priestor, hej, týmto pešiakom mám priestor na D5, takže ja sa môžem aj týmito vežami niekde tu napadať týchto jeho pešiakov. Taktiež môžem si pripraviť B3, C4 a ešte nastupovať, aj možno A4, A5. Takže toto mi zabezpečuje možnosť hrať tú koncovku aj na výhru. Ale nechcem príliš to prepísknúť, ako v tej prvej partii, keď som hral na výhru vyrovnanú koncovku a som to vlastne strátil som tam tú slabinu na C5. To asi ani nebol dobrý ťah, to C5, čo som tam zahral, lebo tým C5 som si vytvoril slabinu v tej predchádzajúcej partii. Ale teraz takúto slabinu nemám. Mám trochu obmedzeného kráľa, to je pravda. Dobre, na A7, to je čo? To je veža A8 a visím na A2, takže to nechcem urobiť. A môžem ísť veža E3, to je kôň C4. A veža bere F3, no. Dobre, idem teda týmto jazdcom na E6, tam, kde som chcel. No, Maty sa pýta otázku, tak keby sa, že či sa dá zlepšiť, znie to tak, ako keby, že akú rolu hrá inteligencia človeka, hej, v tom, že akú úroveň dostane v šachu, alebo dosiahne v šachu, tak ja si myslím, že priemerne inteligentný človek zvládne sa dostať na veľmajstrovskú úroveň, keď tomu venuje, keď je to jeho priorita. Keď je to priorita, že fakt šach je na prvom mieste v jeho živote, tak si myslím, že stačí nejaké, ako nemusíte mať hviezdne IQ, ale proste
No mne sa to nepodarilo, hej, čiže to znie to tak, že ja som asi podpriemerne inteligentný, ale nie, tak ja som to nikdy neriešil, ani som nešiel na tieto testy. Ja som študoval mimochodom psychológiu a tam sme aj riešili úspešnosť tých testov, že ako presne merajú inteligenciu a niektorí ľudia si na tom dávajú záležať, ale ja som nemal takú potrebu to nejak merať niekedy. Aj keď, no, chcel som, zvažoval som, že pôjdem, tak možno ešte pôjdem niekedy, ale zatiaľ som nešiel. Ale to som odbočil od témy, tak on zahral A5, jasné, no, získava priestor, to je taký mysteriózny ťah, to A5, ale už na kôň B5 je už proste stále diera. Už môžem stále tam skočiť. Rozmýšľam nad ťahom veža E3, že toto mu napadnúť. On môže ísť kôň C4 a teraz dvojúder, ale na kôň C4 mám. Možno môžem ísť B, alebo A4, že zahrám A4, B3, poďme A4, nech zahrám B3, lebo po B3 som myslel, že on zahrá sám A4, aj keď to by možno neurobil, ale chcem ísť B3, chcem ísť možno aj C4, získať trošku priestor a potom sa snažiť útočiť na toto, na tú slabinu na F3. Kôň C4. No. Takže teraz treba rátať, hej. Veža E7, veža E7, kôň bere F3, kôň berie B2, veža B1, kôň bere A4, veža bere B7. A to asi není ono, ale môžem ísť možno kôň E6, toho jazdca mať takto, tak aha, možno počkať na kôň E6 sem, ja mám aj veža D4, ten jazdec na B2 môže byť aj chytený. Môže byť chytený, on má síce C6 ťah, ale to ja dám C4, ale to už má kôň bere A4. Jajajaj, tu treba veľa rátať teraz. Kôň E6, kôň B2. Mám tam slabú prvú radu, hej, že vadí mi. Môžem zobrať. Kôň E6, kôň B2, veža D4, C6. C6, ja zahrám. Dobre, ja vezmem na E7, vezmem na F3 a po kôň bere B2 mám tiež veža D4. Ja hlavne ale musím si odskočiť, takže ja síce v rapide sa to nepatrí, ale ja si musím odskočiť, takže ja som za chvíľku späť, nebudem dávať pauzu, ale tak neutečte nikde, ja som hneď o chvíľku späť.
Dobre, tak ja som späť. Kôň bere B2. To som aj čakal. To som aj čakal, že spraví. No a teraz som rozmýšľal, že či zahrám veža B1, kôň bere A4, veža bere B7, ale to dá kôň C5, alebo radšej veža D4. Veža D4 je ťah, ktorý som prioritne chcel zahrať. A toho jazdca na B2 tak trochu chytiť. On môže ísť veža E2, ale to mám kôň D2. Ale čo mi vadí je, že teraz vidím, že on môže ísť B5. A ja keď vezmem, on dá A4. Aha, ale to mám veža B4. Nechcel som tak toto, aby to dopadlo. Ja som myslel, že tam budem mať protihru. Tak. A že kôň G5. Že hrozí mat. Ale on zahrá G6. Sa môžem ísť kôň E6. Kôň E6, tak. Teraz veža bere C7, alebo veža bere A4. A to je vlastne vežovka s vyrovnaným materiálom, hej. Ja, teraz je rovný materiál, čiže on vezme na A4 a vezme na B7. Dobre, to je asi lepšie ako veža D4, lebo po veža D4 mi vadilo B5 a že bude mať voľného pešiaka, to keby ešte podporil vežou, tak vyzerá to protivne. Takže idem radšej veža B1, aby som si tú svoju vežu pekne rozohral cez B7. No, tak IQ som si mežil 135, ale mám výhodu v tom, že mám veľkou prostoru, pretože to je to, čo mi by... Pokud je to možno dosať game s prúmerem, tak nádej existuje, díky. Ja si myslím, že to sa dá, ale fakt to musíte mať prioritu, to by ste museli mať, akože to by ste museli byť aj tak cítiť, že ste šachista, hej, že ste šachista a nie, že sa tomu trochu venujete, proste hrať to na profesionálnej úrovni a myslím si, že dá sa, veľa sa dá naučiť, veľa sa dá zlepšiť. No, ale poďme k pozícii, takže kôň C5. A teraz ja môžem aj teda, že šach hneď a kôň G5, ale to vyskočí kráľom na G6, čiže ja idem radšej vežou za pešiaka a toto tu viem aj nejak vymeniť na E6 toho jazdca, že keď on zahrá A4, ja idem kôň G5, on musí ísť G6, ja viem ísť kôň E6, vymení sa to, veža sem, môžem zobrať aj na C7 dokonca. Keď dá šach, král G2, A3, takto. Tak síce má A3 pešiaka, ale má odrezaného krála, čiže asi je to OK. Poďme kôň G5. Lebo keď on zahrá G6, tak fakt bude mať potom odrezaného krála. A to by som prehrať nemal. No vyhrať asi tiež to nebudem môcť, ale dobre, G6. Takže kôň E6. Teraz jedine, že nemusí brať na E6, že môže zahrať hneď král G7 a král F6. Toto mi vadí o niečo viacej. Ale tak dobre, no tak, král F8. Ja môžem ísť jednoducho král F1, on dá král F6, ja vezmem tu. On vezme na E6, tá koncovka je tiež vyrovnaná, takže poďme kôň E6.
Dobre, tak, tak. Král G7, áno, samozrejme. A môj super ponúka remízu. No, vzhľadom na to, že som si v tejto partii aj som stratil trochu času, že som si musel odskočiť, aj teda taká partia celú dobu je to také remízové, nezdá sa mi, že som stal výrazne lepšie a asi ani horšie. Neviem, čo by sa toto stalo. Ja to asi príjmem tú remízu, ale rozmýšľam, že napríklad, že by som zobral, vieš, bere E6, zahrám král F1, potom zahrám král F4, krála si dám na F3 a mám tu 3 na 2, no je to remíza. No, je to remíza. On sa môže snažiť robiť voľného pešiaka týmto, hej, nejak dať ich do pohybu, ale keď budem mať krála na F3 a aktívnu vežu, tak toto ako neprehrám, ale zároveň ani on to nemôže nejak prehrať, takže taká pomerne remízová vežovka, ale rozmýšľam, že keď hráme v streame, tak ja by som to mal asi dohrať, aby ste mali predstavu, ale nie, však vy máte predstavu, veď poďme, dajme to remízu, veď nie ste takí, už ste skúsení hráči, tak určite viete, že toto je remíza. No, Jaroslav píše, že nejak tvoje propočtenie vychádza, môže byť, že sa mýlim, to je pravda. Ale dúfam, že nie, inak dúfam, že sa mýlim len ojedinele. No tak E4, E5. Zase odveta v tomto. Zase, možno zase urobíš kocku. Nie, on ide kôň C3 a H3. Toto si pripravil na mňa v druhej partii. No, je tu ťah A3. Tu namiesto H3 je bežné A3. To som aj ja hrával bielými. Dokonca A4 dneska, nie dneska, ale včera zahral Carlsen s osom A4 a ho porazil. Úplne miniatúrka. Vyhral Carlsen bielými. Krásnou obeťou. Zajtra to dám aj do analýzu do pondelkového vysielania, ale teda tu ide H3, no. Dobre, tak H3 je taký ťah, že ja môžem ísť D5, ale môžem ísť aj že G6 a SG7, ja idem radšej asi G6. Aj keď viete, čo on možno môže zobrať potom, ale nie, to nebude. Idem G6 a chcem ísť strelec G7, no, rošádu A4, dobre, tak D6. No, dobre, tu dáme A6. To treba, aby proti A6 jeho. No, myslím si, že v pohode som to vystaval. Teraz chce mi strelec E6, tohto strelca mu vymeniť. A keď mi zdvojí, tak sa mi otvorí F-ko, potom môžem ísť na F4 jazdcom. Takže chce mi ísť takto strelec E6. A ten štýl hrania, vidíte, je teraz úplne iný ako povedzme pred 10 alebo 15 rokmi, keď Kasparov hral hlavnú variantu a teraz všetci hrali hlavnú variantu, alebo Karpov hral nejaké otvorenie a všetci sa opakovali po ňom. Ale teraz ten trend je taký, že chcete hrať niečo, čo je neobohrané, čo nehráte naspamäť naučenú teóriu. Takže aj také ťahy ako H3, ako Jerguš urobil, alebo vravím, že Carlsen hral A4. Proste je to vidieť aj v praxi veľmajstrov, že sa snažia prekvapiť súpera takými málohrávanými ťahmi. No ale keď vás aj prekvapí súper, tak je dobrá rada dodržiavať tri dôležité veci v otvorení, a to je vývin figúr, boj o centrum a zabezpečenie kráľa. Takže aj keď sa vám niečo stane, že niekto vám zahra ťah taký, čo nepoznáte a chce vás prekvapiť, tak dodržiavajte tieto tri veci, no a mali by ste z otvorenia výjsť dobre. Vývin figúr do centra a kráľa čo najskôr rošádu. Takže to by týmto by ste mali zvládnuť aspoň ako tak všetky novinky, ktoré na vás budú útočiť.
A bude ich veľa. To mi verte, že ich bude veľa, lebo teraz je noviniek ako maku. Všade. Všetko sa stavia hore nohami kvôli umelej inteligencii, ktorá prináša úplne nový pohľad na šach a nové myšlienky všade v každom otvorení. A to, čo sa myslelo, že je dobrý ťah, niekedy pred 10 rokmi sa ukazuje, že už nie je dobrý ťah. Alebo že je lepší nejaký iný. Takže všetko je to postavené naopak, ale na hlavu. Ale táto partia, no tak ako vravím, bojujem o centrum, vyvíjam figúry, mám zabezpečeného kráľa, chcem ísť strelec E6. Keby nevymenil na E6, tak zahrať aj D5 a mať teda toto v centre. Takto pešiakov. Neviem, že čo plánuje zahrať teraz. Asi rošádu by som čakal, že zahra. No nie, on ide strelec G5. Dobre, tak tu sa spýtajme toho strelca, že čo s ním chce robiť vlastne. Či chcel získať akože tempo, že pôjde C3, aby mal dáma D2, že tempo. Aha, toto je asi jeho myšlienka. Chce ísť dáma D2 útočiť na H6 a zároveň teraz už po SE6 mám slabé G6, ale to zahrám král H7, to sa nebojím. Takže poďme SE6. Tu v tej štruktúre E4, E5 je bežný ťah strelec E6, že sa nebojíte sa zdvojiť na E6. To je vidieť aj u veľmajstrov, že to hrajú tým spôsobom. Dobre, král H7. Napríklad Dubov hrá takto, tiež tú Talianku so strelcom na E7 hrá Dubov teraz poslednú dobu. A aj tak aj iný, no. No tak on má stále kráľa v centre, pochybujem, že chce ísť veľkú rošádu. Tam je oslabený týmto A5. Malú rošádu je normálne zahrať, ale očakávam skôr nejaké G4 od neho, že chce tú pozíciu takto nakloniť do nerovnováhy týmto, že zahra G4 a že nechá, ešte čiastočne nechá kráľa v centre zatiaľ. Král môže ísť aj na F1, keby sa mu chcelo. S tým, že je zavreté centrum, ale keď on ide na útok na krídle, tak dobrá je odpoveď v centre, čiže na G4 idem D5 a otvorím centrum s tým, že chcem využiť jeho kráľa, že ešte nezarošoval. No, tu potom vznikajú varianty všelijaké G5 a tak, ale ja myslím si, že ten ťah D5 je dostatočná protihra proti jeho G4. Takže môže aj zobrať, no ale to, jak som vravil, otvára sa mi F-ko a potom idem koňom na F4. Tiež tento jazdec môže ísť na D4. A jemu som zabránil tým, že zdvojím si na E6, tak ja som mu pokryl ťah kôň D5. No, ako píše Maty, že nejaké fintičky, keď sa naučí super v otvorení, všetko to viete odraziť v podstate vývinom figúr a bojom o centrum. Dosť často môžete aj vy urobiť kontra prekvapenie, že on keď vám obetuje niečo, nejakého pešiaka, alebo čo, no, obetujete naspäť, hej, a vzniká úplne taká partia nepripravená, hej, nebude to poznať, nebude v teórii, bude musieť hrať vlastnou hlavou, lebo keď on vás prekvapí a vy ho prekvapíte späť, tak potom už ste obidvaja mimo teórie. Neznačím také, podľa mňa to neznačí o nejakej kvalite hráča. Tiež si nemyslím, aj ste mi už párkrát písali také, že nejaké finty sa naučiť v otvorení, hej, že tak, no to keď hráte proti kamarátom, tak ako môže to stačiť na nejakej takej úrovni, ale veľmajstri nehrajú na fintičky, hej, to je to ako
hrajú proste dobré šachy, dobré ťahy v zmysle nejakých tých šachovej logiky, a to, že tam vzniknú tie fintičky, to už je len dôsledok, to není zámer, že idem urobiť nejakú fintu a on keď si to všimne, tak aha, dobre, tak všimol si, tak stojím blbo, stratil som tempo napríklad, ale tá finta, ktorá tam je, vyplýva, to je dôsledok z toho, že hrajú logicky ako dobré ťahy. Ale to není zámer, že idem urobiť tú fintu. To je už len proste dôsledok. No, Jirku už ide veža A4. Mal by som sa venovať partii viac. Dobre, tak toto je ťah, ktorý asi pripravuje B4, taký veľmi čudný. Nečakal som takýto ťah. B4 vôbec predsa ani nie je také nebezpečné, veď to, čo to je za ťah. Veža A4 si robí srandu zo mňa, Jirguš, asi. Nevidím v tom veľmi význam v tom ťahu. Vidíte význam v tomto ťahu? Ale dneska mi neraďte, až v útorok proti Koutnému, dneska ešte nie. Veža A4, teda môžete písať nejaké vaše postrihy, ale ja chcem hrať ako sám, potom až v útorok budeme hrať spolu. Veža A4 je teda veľmi podozrivé. No, hlavný môj ťah kandidát je D5, aby by som otvoril centrum, keďže on má kráľa v centre, lenže po týchto výmenách na D5 práve že táto veža nejak akože hrá po tej štvrtej rade, ale čo tam ona hrá, ako nemá veľmi... Aha, on môže ísť veža H4. Veža H4 útočiť na H6. No toto je geniálna myšlienka od Jirguša, že po D5, keď sa to všetko vymení, zahra veža H4, útočí na H6. Ja môžem ísť H5, ale on zahra ešte... No nie, G4 nezahra, lebo tu mu visí kôň. Ale môže zahrať šach. No môže tam mať nejaký taký útok nepríjemný. To je geniálne toto, veža A4. Strašne vtipný ťah. Asi není objektívne dobrý, podľa mňa nie je dobrý, mal by som ho vyvrátiť. Ale či týmto D5, aby sa mu rozohrala tá veža cez H4, to sa mi nechce. To sa mi vôbec nechce. Rozmýšľam, že previesť jazdca na C5, to by mohol tiež byť spôsob. A tiež pripravujem F5. Alebo zobrať na C4, však on to vezme pešiakom, vežou nemôže, alebo na A5. On to vezme pešiakom, má zdvojených pešiakov. No, toto bude ono. Toto bude ono a teraz tá veža na A4 stojí komicky. Zahrám niečo. Zahrám proste... Možno potom kôň D7 a F5. Aj to by mohlo byť. Tá veža bude stať fakt zle na A4, keď to vymením. Takže ja to vezmem. Aj keď on bude môcť C5. On bude mať ťah C5. Ale to ja môžem aj kryť týmto jazdec D7. Takže poďme jazdec D7. Chcem ísť na C5 jazdcom a chcem ísť tiež F5. Kryjem aj jeho kôň H4. Chcem F5, F4. A teraz tým, že on nemá rošádu, už nemá veľmi na výber tým kráľom, asi bude musieť robiť malú. Ale aj tá veža stojí zle. Tu mám tempo. Keby to vymenil na C5, tak získavam pole D4. Ale on tiež D5 získava. No tak kôň C5 ešte nechcem hneď hrať. Najprv chcem ísť F5. Toto je hlavná moja zbraň. F5. Kôň C5 až potom, keď v budúcnosti.
Hej, hej, to keby nejaký začiatočník zeral veža A4 alebo niekto taký, že tak to by každý skritizoval ten ťah, ale že to je hlúposť, hej, ale to fakt geniálna myšlienka, že tam vlastne prevod na H4 akože geniálna, to je presne tá fintička, o ktorej som hovoril teraz pred chvíľou, že takto veľmajstri nehrajú, to Jirguš zahral teraz, lebo sme live a proste asi chce sa baviť tou partiou, ale vo vážnej partii veľmi pochybujem, že by zahral takýto ťah, lebo to je presne tá fintička, že chcete, máte nejaký zámer, ale keď to super uvidí, tak potom vám stojí veža zle, stratili ste napríklad tempo, alebo nejakú inú nevýhodu z toho máte. Takže no, to sú tie fintičky, takto sa nehrá na veľmajstrovskej úrovni väčšinou. Väčšinou nie, no ale zase není to až také ťažké, není to také ľahké teraz ho poraziť na základe tejto jednej vylomeniny, ktorú urobil. Tá partia ešte je otvorená, ešte sa tu všetko môže stať, takže veža A4 samo o sebe nie je ani vyhrávajúci, ani prehrávajúci ťah, ale je to možno ten typ fintičky, ktorú som práve spomínal. No, Jaroslav píše, aha, že ja som to odhalil, ale možno aj Jaroslav sám videl, aj neviem, možno niektorí diváci videli, že toto je úmysel. A ešte predstavivosť hrá veľkú rolu, áno, tu písal Maty vzhľadom k tomu IQ, že priestorová predstavivosť, to je práve dôležité na prepočet, hej, že si viete predstaviť tie figurky ako sa hýbu a viete vidieť tú pozíciu, aj keď nevidíte figurky priamo. Takže to je dôležité. No, on ide H4. Tak bráni môjmu F5? Akým spôsobom bráni F5? Trochu sa bojím takto kráľa otvárať, lebo že on zahrá H5, ale to ja zahrám F4 a ten strelec už je chytený. Takže po F5, H5 nie, nejaký koň G5 je blbosť, možno strelec G5, to je tiež takto. Aha, tu je mat. Nie, nie to mat, to je veža F7. Čiže moment, ale to nemusím ani toho strelca ani brať. Môžem ísť niečo iné. Ale keby som to zobral... Tak, to je zase ďalšia fintička. Jirguš to hrá dneska na fintičky. Veža F7, bude musieť kryť, on nemá koň G5, lebo tam má pešiaka. Ale môže zobrať tu a keď vezmem visí, ale ja mám koň E7 ešte a vezmem to koňom. No asi to nejde tá obeť, hej, asi to nejde, čiže F5, čo ešte môže zobrať. A teraz je strelec G5, aha, tak v tejto verzii sa dá. A teraz keď vezmem sem král G8, už mi vadí dáma D5, lebo tu už má G6. Lenže po F5, po výmene strelec G5, ja zahrám dáma E8. Toho strelca tu odignorujem. A stojím asi dobre. Aj keď není to také jasné, kôň D5 má, tu budem vysieť, ale tam mám veľa temp. Tak poďme F5. Aha, teraz ja vidím, že on vlastne chce ísť koň G5, ale to už môžem zobrať a král G6, lebo už nemá koň H4, čiže keby tak koň G5, ja to môžem zobrať sem a ísť král G6, nie na G8, ale na G6. Dobre, dúfam, že to je jasné, že ste stíhali vnímať, hej, že rozumiete, ako prepočítavam. Snažím sa tak, aby ono takto ešte, aby som vysvetlil to svoje myslenie, keď streamujem. Ja nehovorím všetko, čo vidím v tej pozícii, lebo nedá sa všetko hovoriť, ale aspoň niekedy niektoré dôležité momenty.
alebo dôležité pointy chcem vystihnúť. No teraz dáma D5 to ma prekvapil týmto ťahom. A ešte píšete niečo, je to fíšku, no hrá na fintičky a zapojil sa aj Martin Eichbauer, to je silný medzinárodný majster slovenský. A zahra G4, prevede kráľa na B1, no nestalo sa. Myslím, že testoval pomedie tiež jednou z vložek IQ. Dobre, tam o IQ, tak ja nebudem sa teraz venovať tej téme, možno, že keď dohrám. Ale poďme na toto dáma D5, čo zahral. Takže F4, strelec má problém. Aha, on chce ísť kôň G5. Pochopené. Po F4 ide kôň G5. No inak to ani tak nevadí, možno, že tak, SH6. Keď vezme pešiakom, vezmem ďalšiu figuru a keď vezme vežou, tam král G7, teraz veľmi rád by mal vežu na A1, ale majú tu. A vlastne teraz visí zase strelec, visí aj pešiak na G5, čiže nejaké dáma E6 je dáma bere G5, dáma bere D7 je veža F7, visí veža. Neviem, že F7 môžem zobrať rovno na H6 s kráľom. Čiže F4. No, keď uhne strelcom, hej, keby zahral, že strelec D2, tak to je super. No, tak keď nemusí to byť až tak super úplne, asi možno aj uhne. No, to je inak pravda, to by mohol možno uhnúť. Jednoducho. Ale to mi nevadí, to nebudem teraz riešiť. Skôr mi vadí toto kôň G5, ale to vezmem, zahrám SH6, zahrám král G7 a myslím si, že som sa zvládol pokryť. Ešte čo by tam mohlo byť? Nie, on nemá toľko útočných figúr. Takže poďme F4. Mám tu ešte iný ťah kandidát, treba sa zamyslieť, či to nemám niečo vyhrávajúce. Možno kôň F6. Napadnú dámu, ale to je kôň G5 šach. A teraz keď vezmem, tak mám kôň H5. Čiže môžem ísť kôň F6. On pôjde možno dáma E6. Ale tá dáma tam môže byť aj chytená. Veža E8. Tam má F7, veža E7. Chytám dámu. Rozmýšľam, že či tam má to kôň G5, alebo nemá. Kôň F6, dáma E6. Mimochodom môžem ísť F4 aj potom. Keď on zahrá kôň G5 hneď, ja vezmem, on vezme, ja zahrám kôň H5. On vezme tu. No a potom mi dá G4. Aha, tak to mi vadí. No dobre, tak ja idem F4, tak jak som chcel pôvodne. Lebo tam mi to vadilo to všetko, čo som teraz vravel, takže radšej F4 to zavrieť. Aj tú vežu zavrieť, aj strelca zavrieť. Nech má menej útočných figúr. Navyše na kôň G5 ja môžem možno ísť aj král H8. Lebo tu získam dve figúry za vežu, to bude super, takže tam stojím dobre tiež. Čiže ja môžem ísť aj král H8, môže ísť ešte aj kôň E6 teda, ale to je tiež dáma F6, se visí strelec, hrozí kôň E7. No. Je to srandovná pozícia. Môžem ísť po kôň G5 a môžem ísť teda aj tak asi. Len on teraz môže uhnúť. Ale to už dám kôň F6. No neviem. Neviem, či toto je až také dobré. Skôr možno kôň C5, kôň D4, že aj mu kvalitu nechať.
na C2 bude vysieť, no. Aha, SC1 ide. No a teraz, teda ja som chcel, že kôň C5, kôň E7, možno tú dámu nejak vyháňať odtiaľ. Ale to kôň G5 mi tam stále robí problémy. Čiže neviem, že či chcem ísť kôň C5. Kôň C5, visí veža. Keď zahra kôň G5, stále mám tak SH6. Stále tam visí tá veža. Veža H6, král G7, visí ešte na G5. Stále visí veža. Čiže po kôň C5, keď pôjde veža A1, ja mám aj ťah kôň B4. Musí ísť dáma D2, aby kryl. No a vyzerá to dosť dobre. No tak poďme kôň C5. Aby som pokryla aj E6, aby na kôň B4 a nemôže ani tu. A stále na kôň G5, ja mám ešte v zálohe aj král H8, len on sa musí rozhodnúť, že či kôň G5 chce zahrať alebo nie. Ja si myslím, že to nejde, lebo to jednoducho zoberiem. Ale on sa musí teda rozhodovať, že či chce zahrať kôň G5. Ja mám ešte na výber aj král H8. No ale hlavne to, že zoberiem, toto je problém. Tak a SH6. Takže fintičky, len potom riskujete, že vám nevyjdu. Veža A3, OK, to je asi lepšie ako veža A1, tá veža má šancu sa rozohrať cez tretiu radu. No ale aj tak zahrám kôň B4, dáma D2 a už ani kôň G5 mi nebude hroziť, potom už len treba napadnúť toto, takže zahral by som, no možno C6, aby nemal kôň, nie, kôň D5 aj tak nemal, lebo to visí na E4. Nie, to ja visím tu. Takže kôň B4, dáma D2, že byť C6. No. Aj to je možné. Ale sú tu aj iné ťahy, napríklad kôň D4 je možnosť. A teraz napadnúť mu tu a hrozí C6, hrozí chytiť dámu. Vážený C6, chytám dámu, kôň D4, keď on vezme. Aha, tak nejdem hneď C6, lebo to môže ešte kôň bere C6. Ale môžem zobrať, on uhne a ja mám C6, má chytenú dámu. Čiže na kôň D4 on musí zahrať už asi kôň G5. Tak. S pešiakom nemôže, to je tiež C6, keď vezme vežou, to je takto. Visí aj na C2, hrozí aj C6. Čiže toto by mala byť vyhratá pozícia. Zatiaľ si myslím, že po kôň D4 stojím na výhru, lebo C6 je nepokryteľné. Rozmýšľam, keď vidíte takúto výhru, tak treba sa poriadne uistiť, že či to skutočne je tak, že či ste si niečo nevšimli, mohli ste si niečo nevšimnúť. Ale myslím si, že tam všetko je v poriadku. Tak poďme kôň D4. Jo. No, komentáre prečítam po partii, keď budem mať čas na to lepší. Ale toto je problém, teraz tá dáma na D5, no áno, ide kôň G5, to je asi jediná šanca. Rozmýšľam král H8 ešte, že či tú dámu nechytím aj na F7, ale myslím si, že nie, takže musím zobrať. Idem strelec H6. No on ešte stále bude visieť aj na C2, čiže
Keby napríklad, že zoberie král G7 a teraz keby mal ťah veža H3, fú, tak toto mi vadí dosť, lenže nemá ten ťah. On nemá kde ísť koňom s tempom. Nejaké kôň E2, keby zahral. Jednak aj to C6 sa dá, že tú dámu má chytenú, lebo po veža H3 tu nemá asi ani väčší šach. Ale tiež mám aj kôň bere C2 a kôň bere A3. Ešte aj na G5 potom stratí, čiže to je... Ja si myslím, že toto je prehraté. Mu hrozia tri veci. Čo si myslíte vy? Vládnem to? Ó, Jerguš sa vzdal. Jerguš pochopil. No tak... Jo. 1,5, 1,5. A rozhodne sa v štvrtej partii. Tak hneď dáme odvetu, ale chcel som ešte tieto komentáre, lebo som sa im nevenoval. Takže Martin Neihbauer písal, tam som skončil posledne, že G4, ale to sa nestalo v partii. Pamäť je tiež jednou zložkou IQ, tu som mal v teste na maximum, tak už len tu. Hej, ja som mal tiež inak ešte na strednej škole, boli nejaké IQ testy, tam mi tiež pamäť vyšla nadpriemerná, ale to boli také, neviem, ešte na strednej škole dávnejšie. Každý má šancu, pokiaľ budete venovať čas, už mám vybrané knižky na zahajení. Mne sa raz páčilo takú, myslím, že to hovoril Martin Huba, bývalý prezident Slovenského šachového zväzu, ale to je asi známa vec, len počul som to, tak mám pocit, že od neho, že v živote dokážete robiť dve veci poriadne. Že môžete robiť šach a ešte niečo, ale fakt sa teda, keď chcete byť dobrý v šachu, tak tam je dôležité, aby ste to mali ako prioritu, keď chcete to hrať na profesionálnej úrovni. A ten čas je najdrahšou komoditou, no tak áno. A chcelo by to mecenáš, abych rešil miesto roboty. Černý jesci stojí výborne, no jasné. Tak poďme odveta. Ďakujem za fandenie. No a posledná partia, mám biele, takže máme 1,5, 1,5 stav zápasu. Aj keď tu dole vidno taký stav, že 2-2, ale to ešte predtým, čo sme hrali partie spolu, ale dnešné sú len tieto tri. Tu je to tak predelené takou touto. No takže dobre, zase Španielka to bude asi. Zase kôň E7. Dobre, mne sa páčilo ako som to zahral, že teda D4. Ja som s týmto bol spokojný. Takže poďme ešte raz do tejto varianty. Tak. A on ide A6. Vtedy išiel kôň E7 a F5. Teraz ide A6. Nechávam mi možnosť zobrať na C6 tým, že on to podľa mňa vezme D-čkom. Vymeníme dámy. Zahrám kôň C3. A veža D1. No a budem mať 4 na 3. Tak poďme, zoberiem na C6. Keď vezme B pešiakom, tak potom to A6 má slabinu a je taký zvláštne vyvinutý. Ja budem môcť ísť možno C4, no to ešte porozmýšľam, že ako sa vyviniem, keď Bčkom. Tu je asi zbytočné teraz ešte rozmýšľať nejak príliš hlboko dopredu, pretože tie možnosti B bere C6, D bere C6 sú zhruba vyrovnané, to je tak 50-50, že čím to vezme, tak nebudeme sa unavovať vlastne prepočtom a počkáme si, čo zahra super. Ja si teda tak mapujem tú pozíciu približne, že čo budem hrať, keď tak alebo tak, ale tu je to fakt 50-50. No. Ja si myslím, že asi Bčkom je to praktickejšia voľba, lebo keď zoberie Dčkom, tak po výmene dám si myslím, že v tej koncovke bojuje o remízu. A keď to zoberie Bčkom, tak asi tiež stojí horšie, ale môže to ešte tak zamotať, že
že to môže hrať aj na výhru, že zahrať D6, tak B7, že má síce zdvojených pešiakov, ale je to náročnejšie ešte potom s tými dámami, ako keď prejde do tej koncovky. No, uvidíme. Počkáme si. Tak som ho potrestal v tej partii predchádzajúcej, že hral fintičky. Veža A4. Neviem, či aj on to tak vnímal. Mohol to tak brať. Že sa bavil tou hrou. Neviem, že či to myslel naozaj, alebo to zahral len tak pre divákov. Ale asi naozaj. No však my sme si nehovorili, že budeme hrať nejak inak. Normálne hráme proste naplno, ako by sme hrali aj keby sme nehrali live. Takže no, Bebere C6, on to zobral takto, no a teraz rozmýšľam, že ako tých jazdcov postaviť, že či zahrať C4 až potom jazde C3, alebo hneď jazde C3. Ja idem hneď jazde C3, nechcem robiť pešiakový ťah, idem sa normálne vyvíjať. No a tu sa chystám zahrať F4, aby som obmedzil tohto jazdca. A potrebujem spojiť veže, možno dáma D2, veža D1. No a potom títo pešiaci pôjdu dopredu. No, tak neviem, či F4 hneď teraz. Môžem aj to urobiť, že hneď. A potom dať dámu na D3, až na D3, hej, tak aktívnejšie, alebo dokonca na F3. Dokonca na H5. Aha, na H5 by mohla byť dobrá. Takže on je to trochu oslabujúce, to F4. No, na druhej strane on musí rátať aj s F5, kôň E5, F6. To niečo také, čo on mi urobil v predchádzajúcej partii. Teraz by som ja mal chuť to urobiť. Tak poďme. F4 môže to byť oslabujúce. On keď zahrá dáma F6... tak na F4 budem vysieť. Ale to ja mám E5 asi. E5, DE5, JE4, teraz bude vysieť dáma a potom už idem F5, F6. Púha, čo ja viem. Asi poďme F4. Nechcem takýto pešiakový ťah robiť, oslabujem si kráľa. Ja tieto ťahy veľmi nemám rád. Ale tu sa mi to zdá vhodné, že hráme to na toho jazdca, ktorý nemôže ísť na E5 teraz. Chcem ísť dáma H5. Chcem ísť proste vežou niekde tu do centra. A možno aj E5 urobiť, a keď zoberie, tak F5, aby taký motív, že aby som mu obmedzil E5 pole. Hej, a bude musieť ísť koňom niekde preč a potom zahrám F6 a ešte tento jazdec sa bude cez E4 vedieť zapojiť. Čiže to je taký typický motív, že tak a potom F5 až. No, ide dáma F6, to čo som zvažoval, tak teraz ja som chcel, že E5. On to vezme, kôň E4, uhne dámov a potom F5, kôň F4, mám aj G3, ten jazdec môže dať šach na H3, aha, král G2, ale tu bude taký nešťastný ten jazdec, no. Ok, to som možno ďaleko v prepočte, nemusím až tak to prežívať. E5 sa tu pýta, úplne sa to pýta ten ťah. Záleží, že kde pôjde dámov. Musí ísť asi na E7. A na D8 môže ísť. Môže ísť na D8. Aha, a po F5 mi vezme... Tu. Tu pôjde kôň F4 a ja zase zahrám G3. On musí ísť koňom na D5, tam to môžem vymeniť. No, mám tam kompenzáciu za pešiaka. Poďme E5. Mne sa páči tá kompenzácia.
tomu urobiť dieru na C5. Tí pešiaci budú veľké slabiny do koncovky a ja si pripravujem koňa na E4. Takže no, trebalo to asi trochu lepšie zhodnotiť, ale celkom sa mi to zdá byť dobré. Nemusí ísť dámu na D8, môže ísť aj na E7, ale to je F5 a potom ešte F6 ďalšie tempo, čiže keď pôjde na E7, trochu riskuje. Hej, F5, koň F4, G3, povedzme, že šach, král G2, koň G5, mám F6. Aha, on má sh3, ale to je král G1, no to je, asi je to OK, no, F6, sh3, král G1. No, takže on ide radšej na D8, aby teda menil dámu. Dobre, tak ja idem F5. No, on bude môcť vymeniť dámu, ale za tú cenu, že mi rozohrá ešte väžu. A bude mať super krásny vývin. Za toho pešiaka mi to celkom stálo. Keď zahra kôň E7, zase je to také pichnutie, to F6. Ale tiež mám aj iné ťahy, hej, napríklad kôň C5, on má úplne zlý vývin. Takže za pešiaka pekná kompenzácia. Skôr si myslím, že nebude meniť dámu, podľa mňa asi nebude. Asi nebude meniť dámu. Píše Juro, že jazdec G5 mu vezmeš. Hej, to som mohol, ale to kryl by to dámou na E7. To ja by som musel najprv F6 zahrať, až potom zobrať na G5. Toto by kryl. Neviem, čo ste mysleli, ale teda koň F4 nemení dámu. To je asi lepší ťah, áno. To je lepší ťah určite. A teraz na G3 on má už aj takýto ťah, koň D5. A chce mi vymeniť jazdca. Tá kompenzácia je veľmi pekná. Veľmi pekná, len treba to... Treba to zahrať rozumne. Moment. Tu cítim šancu celkom, no. Dáma F3 možno, taký jednoduchý ťah s tým, že chcem veža D1. Kôň D5 mi nevadí, to nám veža D1. Čo keď by som zahral dáma F3? Taký konsolidačný ťah. Pokúkujem aj po tomto pešiakovi. No, ale aj iné ťahy sú tu, aj proste všeličo iné tu je. Dáma F3. Ale to vyzerá dobre, že ja chcem teda veža D1, chcem aj C4, aby ten jazdec nemal tam. A potom idem G3 a idem toho jazdca chytať. On bude musieť nejak takto vyskakovať, ale to bude musieť ešte F6 si pripraviť k tomu. Ťahom F6 sa tiež oslabuje. To ja môžem ísť ešte najprv H4 a tak G3. No, poďme dáma F3. Nechám dámu v hre. Lebo chcem... chcem proste to hrať takto na aktivitu aj s dámami. Tak čo poviete, oplatilo sa, nie, obetovať na E5 tu taký jazdci blokujúci? Tu vznikli mu slabiny všade. Len no, myslím si, že stojím dobre, ale nesmiem sa tešiť predčasne. No a v útorok zápas s Petrom Koutným, ale aj s divákmi spolu, hej, čiže on hrá s divákmi, ja hrám s divákmi, len dávam do pozornosti, aby ste vedeli, že teda aj takéto zaujímavé streamy pripravujeme.
Neviem, prvýkrát to bude, takže uvidíme, ako to budem. Ja niekedy dám na vašu radu, niekedy možno zahrám svoj ťah, ktorý ja považujem za najlepší, ale taktiež Peter Koutný bude hrať aj s divákmi. Takže bude to zaujímavá šachový stream. No, tak toto rozmýšľam, že nechcel by som to hrať čiernymi, túto pozíciu, lebo ten jazdec na F4 je zatúlaný, ťažko sa mu vrácia naspäť do hry. Keď zahra kôň D5, dostane veža D1, bude vo väzbe, a keď nezahra kôň D5, tak ja zahrám tiež veža D1, C4, a ten jazdec z F4 už potom nemá sa ako dostať preč, takže som fakt zvedavý, ako to chce vymyslieť. Jedine nejak možno cez D3 sa tým jazdcom dostať, hej, že keď ja zahrám C4, tak on už má možnosť cez D3, ale z D3, inak si všimnite, aj tiež nemá kto vie aké možnosti. Keď pôjde na B4, dostane A3, zase tu je chytený. Ten jazdec je celkovo chytený, proste, aj keď by vyskočil cez D3, ale toto sa mi zdá byť šanca, že nejak takto by ho mohol dať, keď ja zahrám C4, samozrejme. No ale keď napríklad by zahral, že dáma E7, veža, no dáma E7 a teraz veža D1, veža D8, tam aj F6 je ťah, ale to by som mohol napríklad zobrať, veža D1 uhne naspäť na E7 a teraz budí s G3 hneď, alebo najprv to C4. No a s jazdcom má problém. No ale asi aj hneď G3, lebo on keď zahrá kôň D5, tak dokonca budem môcť aj obetovať kvalitu. A potom aj tam bude visieť tá väža neskôr. No, dobre, je to nádejné. Toto sa mi nezdá byť dostačujúce za ňoho. No a inak hrozí proste väža D1. Áno, v útorok bude ten zápas. Inak E5, že taká fintička, no ono to nebola fintička, lebo to bolo, že nie, že keď súper si všimne, tak stojím blbo, ale súper, no to není fintička toho typu, že keď to súper uvidí, tak je to zlé. Akože podľa mňa E5 a kôň E4 bol objektívne dobrý ťah. No, tak mám aj časovú výhodu, lebo sa trápi s tým jazdcom na F4. Ale Jerguš to bral až veľmi športovo, vlastne všetky tie partie, keď si zoberiete, v jednej mi zahral H3, čo prehral bielými. Ešte to celkom najnormálnejšie bolo to otvorenie to v prvej partii, aj keď tam tiež bielými to zahral tak zvláštne, len potom ja som urobil to C5, tú chybu, tam som na C5 strátil v prvej partii. V druhej partii zahral tiež túto Španielku, čo mu celkom dobre vyšla, teraz toto je horšie ako druhá partia, ale hrá také bočné podozrivé varianty, kde riskuje, že stojí zle, a samozrejme to hrajú aj Fanforest, to hral, a proste hrajú to všetci, akože
Nie je to samo o sebe chyba, ale trošku je to riskantné. No. Nehovorím, že vždycky to dopadne takto katastrofou, tak ako teraz, ale ale môže sa stať, že to dopadne presne takouto katastrofou, aj keď ešte nič nie je rozhodnuté. No. Tak ide dáma D4. No, rozhodol sa takto aktívne zahrať. OK, a čo je pointa? Teda keď zahrám C3. Kôň E2, šach, král H1. Vidím veľmi pointu C3. C3, dáma pôjde čo tu? Na A4? To, akože ja nevidím pointu tohto ťahu. C3, kde chce ísť dámou? Abo môžem ísť aj veža D1, on tiež má teda šach, tak. Môže zobrať na B2, ale teraz tá dáma je už ďaleko od všetkého. Možno by išlo aj G3 zahrať, kôň D5 a zobrať to vežou, obetovať vežu. S tým, že hrozím F6, hrozím ho tam matovať na počiernych poliach. No to je blbosť, lebo on dá ma D4 naspäť ten kôň. No nie, to je riskantné. Ale môžem ísť, že tak a teraz nemusím ísť G3, no môžem ísť teraz zase to C4, ale to už potom no, môžem ísť tak C4 a potom ísť veža D2, kľudne sa aj zdvojiť hoci a potom zahrať G3. Po kôň H3 mám stále král G2, po kôň G5 budem môcť zobrať na G5. Takže čo chce urobiť po veža D1? Dáma B2, C4. Toto, že mi zoberie bešiaka na B2. Aha, inak on hrozí strel zbere F5. Ešte som si všimol. Ale toto, že zoberie pešiaka na B2, by mi nemalo prekážať. Ten pešiak je tu dosť nepodstatný. Potom môže zobrať ešte aj na A2, ale ja zahrám veža D2, povedzme dáma B3, veža D1. No cítim, že by to malo byť vyhraté. Určite aj vy vidíte, že tu už by to mohlo byť. Ale teraz zdá sa mi veľmi dobre aj C3, aj veža D1. Neviem si vybrať. Aj to sa mi zdá byť dobre, aj to. Možno po C3, možno že by išiel iba takto jednoducho, že teraz visím na F5. Asi pôjde jednoducho na B6. Čiže no, otázne je, že či vôbec zoberie. Či nepôjde tiež dáma B6. Ale to radšej chce mať veža D1 ako C3 tým pádom. No, ja by som zahral král H1. No inak, ja môžem ísť král H1. Kamaráde. No. Dobre, ja zahrám veža D1. Toto je ťah, ktorý ako nie je kritický, proste veža D1, vývin. Kritické budú možno ešte to ďalšie momenty, že napríklad po dáma bere B2 mám ťah král H1, aby jazdec H3 nebol šach, aby mi tam vlastne nehrozil, alebo inak ešte mám aj inú vec, že po dáma bere B2 mám kôň C4 a chcem zobrať na E5. Teraz tá dáma nemôže kryť, nemá ani dáma B6, nemôže kryť nič, čiže dajme tomu, že dáma bere C2, kôň bere E5 a visí jazdec. Visí jazdec a môže ísť kôň D5. Ale tam stojí veľmi zle. Veľmi zle stojí. Aj tak.
ísť F6. Tam tí jazdci budú na E5, E4, čiže tu je veľa možností, ako stať dobre za bieleho, len teraz nepokaziť to. No, dáma bere B2. Fakt, mám aj kráľ H1, mám kôň C4, mám ten ťah C4, aby teda kôň tam neskočil. No. Dobre, on ide na mabre B2. No. No, rozmýšľam, že zahrám to kôň C4. To sa mi asi najviac páči. Aj C4. C4 alebo kôň C4, jedno z toho. No, kôň C4 je také viac forsírované. Povedzme, že dáma C2 sem, kôň D5, ešte mám veža D2, tí jazdci všetko kryjú, všetky polian, musí ísť dáma A4. Dáma je dosť od veci na A4. F6, G6. Aha, teraz ale budem visieť. No dobre, ale keď on pôjde dáma A4, tak ja mám... Ja mám veža C1. Veža C1 bude hroziť aj veža C4. Budem musieť zase ísť niekde dámov. Tak. Zoberiem na C6. Je to neskutočná pozícia. No tak ako ja to môžem vyhrať aj inak. Možno, že C4 predsa len. Možno C4, aby toho jazdca som chytal, ale nie som si istý, či ho chytím. Že či on nejako nezahrá, no hoci F6 zahrá, alebo neviem. Ale zdá sa mi, že by som ho mohol chytať, ale poďme teda do tohto, no poďme kôň C4. Lebo mám málo času, 3 minúty 30, musím si nechať ešte tu budú kritické momenty ďalšie. Toto tiež bol kritický moment, ale teda budú aj ďalšie. Čiže očakávam, dáma bere C2, kôň bere E5, kôň D5. A teraz môžem ísť aj veža C1, aj veža D2, a potom veža C1 úplne takto rôzne. Inak tu tiež mám na výber ešte veža C1 ťah, ale nie, ja zoberiem toto. Jazdec D5, no a... Aha, toto som si nevšimol, tento ťah. Ach, jaj. To som si nevšimol. Dobre, dáma bere F4, tak veža D2, dáma C5, šach, král H1, visí tu, visí na D7 vidlička.
a vysí ešte aj na F7. Čiže SF5 bola zaujímavá možnosť, dobrá. Veža D2 hneď, to je dáma bere E4. Takže ideme do tohto tak. Ale nevidel som strelec bere F5, no. No a aj keď tam zoberiem tú kvalitu, tak to není úplne to, čo som chcel. Strelec berie E4. Hej, no asi veža D2. Dáma C5, král H1. A on, najmä tomu, že by aj uhol na D5, tak ja zahrám kôň D7, on uhne dámou, zoberiem kvalitu, ale má troch pešiakov, má strelca a troch pešiakov za vežu, to vôbec nie je to, čo som chcel. To som nevidel, strelec bere F5. Ach, škoda, lebo to bola tak krásna pozícia. On nemusí ísť dáma C5 totižto, môže ísť aj niekde inde, napríklad dáma C3. No, ide dáma C3. Predsa len ide dáma C3. Jaj, tak som to, nejak som to mohol takto pokaziť. To je škoda. Škoda to je. No nič, tak asi veža F2, aby teda nemal šachy. Môžem ísť aj veža C1, tam zoberať na C6. Dobre, to by sa dalo zvažovať. Dá sa zvažovať aj veža D7. Tiež beriem pešiakov, keď dá šach, tak dám král H1, no čo? Ale hlavne aj tu na F7 chcem zobrať, že kôň bere F7. Potom. No dobre, idem vežou na 7. radu. Tak by sa malo hrať. Takže. Aj, ale na F2 tiež bolo možno dobre ísť, tak to jednoducho. No teraz očakávam strelec D5, ja som chcel ísť, že veža bere C7. Ale mne môže ísť aj veža C1, aby on nemal šach, až potom zobrať. No, môžem ísť takto, môžem ísť veža C1. On nebude mať šach, môže ísť dáma A5 síce, ale to ja mám aj kôň C6. Čiže veža C1, dáma A5, kôň C6, vysí strelec. Dáma B5 je, neviem či A4, asi A4. Aha, dáma B6 šach. Ale to je kôň D4. On zase visí, kôň prejde tu, čiže veža C1, tak kôň C6, C6, veža C6, a tu má šach, ale to je takto, keby to aj vymenil, tá štvorvežovka by mohla byť remíza, hej, to akože chcem to asi remizovať už iba. Thank you.
No dobre, tá štvorvežovka je asi remíza, ktorú tam vidím. Ale možno, že hlúposť. Mohol som radšej asi zobrať tu a na F7 utočiť. A možno som vôbec nemusel takto ísť. A on ide dáma B2, ja som myslel, že pôjde na A5. Tak idem aj tak sem. Jaj, dáma brek G2 mat. Pán, dobre, no tak to som... Ach, studená sprcha teda pre mňa, no je, tu hlavne som nevidel to strelec bere F5, tak Jirk už vyhral 2,5, 1,5, bol to napínavý zápas. Toto som pokazil teda, asi som si mal radšej vybrať tú druhú možnosť C4, ktorú som zvažoval, ale ani tu by to nemuselo byť až také zlé, ale nejak som dostal takýto útlm na konci. Tak, stáva sa, no. Dobre, super partie, jak píše Irguš, áno, pekné, páčili sa mi, že také netradičné. Dobre, čo k tomu by som ešte, nechcem analyzovať tie všetky partie, však priebežne som ich analyzoval, takže sa už k ním nebudem vracať, ale myslím si, že môžeme dať s Irgušom aj odvetu niekedy v budúcnosti, že to není posledný krát, kedy hráme. Tak Jirk už vyhral 2,5, 1,5, ale to sa budem, ešte sa posnažím to zvrátiť späť. Tak dáme ešte, Jirk už je asi tiež v čete, takže čo myslíš, Jirk už dáme ešte odvetu? Nehovorím, že o týždeň, ale možno o týždeň, možno niektorý iný deň. Tak myslím, že by sme mohli. No a čo ešte píšete, tie predchádzajúce komentáre... Hej, no. Dobre, tak čítal som komentáre. Ďakujem vám, že ste si sa zapájali v čete. Bola to sranda aj teda hrať so silným šachistom. Mne sa to páči, že vieme sa takto dohodnúť, že máme kamarátsky vzťah spolu, takže môžeme možno aj na budúce zahrať. A dúfam, že vás to bude tiež baviť, lebo hlavne je to pre vás. No tak ďakujem vám za pozornosť. A Vierk už píše, že bude odveta, takže už len potom treba vybrať deň, lebo ja streamujem pomerne často, tak aby sa to neprekrývalo. Tak asi dáme aj odvetu niekedy najbližší týždeň. No ďakujem vám za pozornosť. Tí, ktorí ešte nie ste prihlásení na odber, môžete tak urobiť, prihláste sa, aby ste nezmeškali ďalšie takéto zápasy alebo nejaké iné videá. No a tá tretia partia bola super. Jirguš píše, že chcel hrať ako Viktor. Tak možno, že Viktor je ten záhadný človek z toho včerajšieho turnaja Metaleskum Bleskum. Neviem, nepýtal som sa ho osobne, takže neviem. No a vidíš, máme tu nejakých divákov, ktorí len kvôli Jirgušovi hrajú šach. To je sranda, no. Dobre. Ale nepodarilo sa to veža A4. No to sú tie fintičky. To sú tie fintičky, ktoré nevídu, keď nie sú také. Dobre, no mne to skoro vyšlo teraz z tejto štvrtej partii, nakoniec sa nepodarilo. Dobre, tak nejaké otázky od divákov vidím, že teda nie sú, takže asi to je na teraz všetko. Ja vás pozývam ešte o 2 hodiny, nie o 2 hodiny, o hodinu, 19.30 začína zápas týmu Slovakia na Českom. Tam budem streamovať aj na Twitchi, aj na YouTube synchronne. Takže ešte máme dnes večer zápas proti Kanade. Majte sa dobre, všetko dobre prajem, ostaňte zdraví a dobre naladení a pri šachu. Tak, dovidenia, majte sa.